zdrowieczko, damy ci zdrowieczko. Żytne, pszenne, owsene, jaćmienie. A go chcesz mać, musisz pięknie chriać. Hrej, słoneczko, hrej, dość jest mi złej. Choty są ja, maliczka, maluję już bajeczka. Cyfruję i ostosy, opiewa co na potosy. Na werbu da maszliczku, czerwenu aj białuczku. Kosiczek paradyna, majiczka do nachista. A ty koła kweca też, pri palicami nie smiesz, lebo pri duszy baci. Spalenica nie baci! Zatancujme si okolo wyroby. Zatancujme! Veliký kruh. Pod orieško, norieško, strúham janík nožičkom, tam na lúke, na zelenej, zelená je vrba zabíjana. Porezal si janík prst, hľadali mu do torku, tam na lúke, na zelenej. Hľadali mu doktorku, podlúžia skúri ktárku, tam na lúke, na zelenej, zelená je vrba zavíjana. Prvý raz ho hojela, 300 zlatých pýtala, tam na lúke, na zelenej, zelená je vrba zavíjana. Druhý raz ho hojela, už len jeho pýtala, tam na lúke, na zelenej, zelená je vrba zabíjana. Pekná nedeľa, kde si kľúče podiela, tarala som, tarala svetému Ďurovi. Lieskame. Dáme ti vajíčko, otvoríme vráta, dáme ti kus zlata. Vidi, vidi, slniečko, namakové zrniečko. Vidi, vidi, na tom kopček, uvidíš tam 5 ovečiek a dvaja sú barani so zlatými rohami. Svieť nám svieť, slniečko, dáme ti zrniečko. Žitné, pšeničné, ovsené, jačmené. Ak ho chceš mať, musíš pekne hriať. Hrej, slniečko, hrej, dosť je z ní zlej. Hoci som ja malička, maliem už vajíčka. Cifrujem ich o 106, oblievačom na potes. Na vrbu dám mašličku, červenú aj bielučku. Košíček parádny mám, vajíčka do nachystám. A ty kolák peca tiež, pri palicami nesmieš, lebo prídu šibači. Spálený sa nepáči! Pod orieškom, orieškom, strúham janík.
Také to darčeky dali ľudia. A to si vy tak porozdávate, nech sa vám páči, dievčence. A zrite aj na budúci rok sa to prešla. Veľa, že nám to nešetú. A ďakujeme. Aj to, a je to lízacká. Pod orieško, norieško, strúha viadník nožičkom. Tam na lúke, na zelenej zelenej. Vystúpenia a naozaj nám to pripomenulo ten dnešný sviatok.